V tomto tutoriáli si ukážeme, ako si skombinujeme sisla a medveďa. Fotka predtým vyzerala takto, to bol čisto len sisel. A potom sme mu prirobili hlavu medveďa. Takže ideme na to. Otvorím si sisla, otvorím si medveďa, chytím, tu pustím. V prvom rade si vyrežem tú hlavu, takže dám si dvojité V. To je quick selection. A takto si obkreslím toho medveďa. Len čo potrebujem, nemusím celého, stačí len túto hlavu a krk. Dobre, teraz si dáme select and mask. Ja si tu dávam takto čiernu, ale 100%, aby som videl. Tu si dám tento druhý štetec. A s týmito nastaveniami to mi akurát sedí na toho medveďa. A takto kolom dokola si tam povracam tú srsť. Takisto aj tu. Dobre, vidíme, že je to malo rozlišenie, že je to trošku kockaté, ale to nebude vidieť. Dobre, OK. Dobre, medveďa máme vystrihnutého. Teraz dám Včko normálne, to je Mutul. A chytím a pustím ho tu na tom sislovi. Masku mám celkom dobrú, takže ho môžem aplikovať, dám pravým na masku a dám Apply Layer Mask, tak teraz to mám už len pekne takto približím kolečkom, držím Alt a kolečko, ten si približujem, vzdialujem, medzerou si posúvam. Dobre, vidím, že ho mám opačne, tak len takto ťuknem do nejakého rohu, dám pravým, flip horizontál a napasujem si tú hlavu namiesto toho sisla, držím Shift. Takto si to zväčšujem a dám si to asi tak, aby mi to sedelo. Takto si to nahnem, niektorému rohu sa približím a objaví sa mi tam taká zohnutá šípka. Dáme to takto. Dáme to takto. Dobre, OK, necháme tak, zhasneme. A z tejto hlavy sa musíme zbaviť. Dáme si, klikneme si na tú vrstvu sisla, dáme novú vrstvu, dáme S-ko, to je klonovacie razítko, držím Alt, odtiaľ to zoberiem a tuto budem mazať. Ešte raz Alt zoberiem a tu mažem, tak aby som tam nemal ani tie fúzy. Tak, aj tu, dáme tomu aj tu. Dobre, teraz si zažmem tú hlavu medveďa a približím si, posuniem, ešte lepšie napasujem, takto asi, dobre. Teraz si vytvorím masku, teraz Bčko, štetec a čiernou farbou budem kresliť do tej bielej masky a sa mi vlastne bude zmazávať to, čo tam nechcem, takže asi takto. Toto tam nemusí byť. Ak to tam chcem vrátiť naspäť, tak stlačím Xko, to mi vlastne vymení farby a bielou si to zase vrácam naspäť Xko, čiernou. To mažem. Dobre, dám si ešte väčší ten štetec, nech je ten prechod taký jemný. Asi takto. Pozrieme, či je to OK. Dobre, ešte tu vidím, že tu je také biele. V maske, zmenším si to. Tak, a takto si to pomažem. Toto ešte z tej pôvodnej fotky. X-kom doplním. Dobre, tak toto necháme. Teraz si doladíme jas, kontrast a farbu. Takže dáme si túto ikonku, kliknem na Levels a držím Alt a kliknem medzi tie dve vrstvy a ono mi to spraví clipping mask, to je to, ako keby kliknem aj na toto, že mi to aplikuje len na tú vrstvu, na tú hlavu. Dobre, teraz si dám ďalšiu vrstvu, dám si čierno-bielu. A podľa tej, čo čierno-bielej, vlastne vidím, že tá hlava je tmavá oproti tomu telu. Takže klikneme na ten Levels, na túto ikonku. A teraz to budem zosvetľať, aby sa mi to približne rovnali tá svetelnosť tej hlavy k
tomu telu. Dajme tomu, že asi takto. OK. Vrchnú vrstvu môžem zmazať. Toto nepotrebujem. A teraz si doladíme farbu. Farbu spravíme tak, že dáme solid color, dáme tam nejakú šedú, OK. Prekrytie si dáme na luminosity. A vidím, že ho mám oproti tomu telu červenú. Takže kliknem si na tú vrstvu levels, kliknem si na túto ikonku, dám color balance a teraz budem doľaďovať, aby som to mal približne rovnaké. Takže myslím, že tam chýba žltá. Červenú stiahneme trochu, ale dáme tiež len clipping mask, nech sa to aplikuje na tú hlavu. Ešte asi trochu žltej. Malinko takto zelenej. Toto asi takto. Dobre, pozrieme sa. Dobre, môžeme zmazať vrchnú vrstvu. To môžeme zatvoriť. Vidíme, že na tom už celkom sedí. Len ešte by som s tým levelsom trošku to zosvietil. Ešte maličko. Tak, a ešte by som tú hlavu doostril. Takže tu kliknem na vrstvu tej hlavy, stlačím CTRL J. To sa mi nakopírovala ešte raz. Ale potrebujem, aby som to mal aplikované stále na tú spodnú vrstvu. Takže držím ALT. Tak a teraz tieto všetky vrstvy mám vlastne aplikované len na tú hlavu. Keď zhasnem hlavu, vidíte, že sa mi zošednú aj tie ostatné oči. Dobre, trošku to doostríme, takže kliknem na tú nakopírovanú vrstvu hlavy. Dám filter, sharpen a vidím, aké to je predtým tá hlava a potom sharpen. Keď sa nám to zdá, že je to silné, tak opacity dám na nejaký, ja neviem, 50% Z-ko, aktuál. Dobre, tuto ešte dáme trošku bielej, takže dáme novú vrstvu, tuto. Znovu držím ALT medzi tie vrstvy, aplikujeme na tú. A zoberiem si ičko, kapatko, farbu zoberiem odtiaľto, nejakú bledu, bečko, môžem si ešte trošku zblednúť, asi takto. A teraz štetcom ešte do tej hlavy tuto zblednem, keď má aj ten chrbát taký bledy. Dobre, pozrieme predtým, potom, možno to trošku jemnejšie, nejakých 50%. Dobre, ešte celkovo upravíme na to, na celú fotku farbu, takže kliknem na túto ikonku, dám krivky, curves, trošku si spravíme kontrastné, zelený by som trošku ubral, malinko, takisto aj červenej, a modrej by som asi pridal trochu, ukážte, ako by to bolo, to je moc. Asi takto. Dobre. Obrázok máme hotový. Takto to bolo pred úpravou. A takto je to po úprave. Takže nášho zmutovaného sisla s medvedou hlavou máme hotového. Obrázok máme hotový. Dúfam, že ste sa naučili niečo nové. Majte sa.